dobre a teraz ako čo s tým, hej, že ako to vlastne predáme a vtedy ako vstúpil do role ten marketing a PR, že nemôže sedieť vlastne len v tej ako kancelárii a teraz byť ako kreatívny, že to úplne si myslím, že nie je vhodné a práve oni to mali skvelo nastavené a to mi potom prišiel aj mail vlastne od tehdy art directora, že hele, ako nominujeme ťa, môžeš ísť. Tak viac mi sa to tak akože zišlo, že teraz už som to mala vlastne dohodnuté cez VŠKK. Já vás vítám u dnešního Creative Chat podcastu se mnou Anetou Růžičkovou a dnes k nám do studia přišla Lucie Klimentová. Já tě zdravím. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Lucie je tvůrkyně, která skvěle propojuje grafický design, marketing a kreativní produkci. Zároveň má taky zkušenosti z agentury McCann a taky byla součástí organizace Young Lions. Tak jdem na to? Ideme na to. Tak moje první otázka je, Lucie, ty seš freelancer a zároveň si grafička, marketingový specialista a částečně i projektový manažer, tak jak se z této kombinaci dostala a jak bys řekla, že tě formuje a jak se v ní cítíš? Tak pre mňa je to ako keby nejakou takou ako alchýmiou tej mojej ako nejakej kariérnej ako keby filozofie, že vlastne tie jednotlivé ako obory prepájať, hej. Človek ako môže si myslieť, že sú vzájomne sa nejakým štýlom ako rozporujú, ale naopak sú v nejakom súvise, nadväzujú na seba a pre mňa je veľmi dôležité pri tej nejakej mojej kariérnej ceste alebo pri tom nejakom mojom vzdelávaní a podobne keby naučiť sa ten skill, napríklad tú grafiku a vlastne potom to ako nadpojiť na nejaký ďalší obor, ktorý je s tým veľmi ako úzko spojený, čož mi vlastne prišlo, že vlastne ten marketing je ideálna voľba, keďže vlastne tá grafika je vlastne o tej ako čisto vizuálnej hodnote, ale marketing vlastne už ponúka ako keby nejaký ten strategický postup k tomu vlastne ako dosiahnuť určité ako aj biznisové ciele. A vlastne projektový manažment je už ako keby to samotné ako riadenie určitého projektu a vlastne ten človek, keď už pracoval v tých agentúrách, pozná tie procesy, tak vie potom na základe toho aj riadiť a nastavovať tie jednotlivé ako postupy, jak pôjdu za sebou. A když se třeba podíváš zpětně, tak jaký projekty nebo úkoly ze školy ti nejvíce ukázaly, že design vlastně není jenom estetika? To je skvelá otázka. Jako asi vo všeobecnosti pri tej mojej tvorbe na tej strednej škole, bola to umelecká škola animovanej tvorby, tak som si vlastne uvedomila to, že vlastne ja vytváram niečo, má to vlastne tú estetickú hodnotu, ale ako keby stále je tam priestor nejakým štýlom to zlepšiť, posunúť ako ďalej. A zároveň aj popri škole som mala možnosť vlastne pracovať na takom celkom ako zaujímavom projekte. Jednalo sa vlastne o vzdelávaciu knihu Európa v kocke, ktorá mala vlastne za cieľ vzdelávať mladých ľudí v oblasti fungovania Európskej únie, rozvoju školstva, tematika ohľadne menšín, hoaxov a podobne. A vlastne lebo videli sme, že tí ako naši rovesníci v tejto oblasti nemajú skoro žiadne poznatky. A keď už sú aj nejaké ako odbornejšie k tomu články a podobne alebo knihy, tak sú písané ako veľmi zložito, lebo je to veľmi ako komplexná zložitá tematika. Takže vlastne my sme v tom ako keby videli tú dieru na trhu, že vlastne musíme tých mladých ako keby dovzdelať a musíme im tie informácie podať o mnoho jednoduchšou
spracovateľnejšou ako keby formou, v ktorej ju ako vedia prijať. Tak vlastne tam som pracovala primárne ako na tej vizuálnej ako keby koncepcii, či som zalmovala tie texty, vytvárala som vektorové grafiky, plus ešte som tam mala 2 ilustrátorky, ktoré vlastne ako keby dokreslovali tie ilustrácie a vlastne tak nejak sme vytvárali ten vizuálny obsah. A vlastne potom, keď sme to mali, dá sa povedať, že už hotové ten projekt, pracovali sme na tom cez rok, tak sme museli rozmýšľať aj nad tým, že dobre, a teraz ako čo s tým, hej, že ako to vlastne predáme. A vtedy ako vstúpil do role ten marketing a PR, kedy sa nám vlastne podarilo tú knihu aj pretlačiť ako do médií. Ten autor s tou knihou ako išiel do ranných novín, mal takisto rozhovory ako v nejakých spravodajských kanáloch, rádiu a podobne. Čiže tam sme ako keby už špekulovali ako nad tým, že jak aj jednak vyzbierať tie peniaze, ale jak aj vlastne tú knihu dať ako do povedomia. Tým pádom, ale zároveň tým, že je to ako zložitý proces, tak sme to samozrejme ako konzultovali s odborníkmi. Napríklad jednalo sa o pána Petra Hunčíka, ktorý bol vlastne aj poradcom Havla, jednalo sa o rôznych ako špecialistov, šéfredaktorov, ako ex-ministrov napríklad, s ktorými sme ako konzultovali čisto aj ten obsah. Predsa len to nie je, že si ako niečo vymyslíme a napíšeme to tam, ale je to veľmi ako zodpovedná úloha, čiže pracovali sme aj s týmito odborníkmi, veškeré vlastne procesy sme s nimi ako komunikovali a tým pádom, tým výsledkom bolo to, že sa nám to zároveň podarilo ako zaviesť do školstva, čo sme boli ako neskutočne nadšení z toho a vlastne dostali sme za to aj ocenenie Európskej únie. Uh-huh. A ty máš vlastně i certifikaci z ADC Academy, kde je to konkrétně v copywritingu a art direction. Jaký to vlastně propojovat tady ty 2 sféry a využíváš to právě třeba ve své práci? Uh-huh. Určite áno, lebo poukázalo mi to vlastne dané ako prístupy, jak pristupovať v tej práci k tomu pri tej ako tvorbe tej kampani. Napríklad to Art Direction mi ukázalo vlastne to, jak pracovať s tým ako nápadom. Že vlastne ako jak sa zamyslieť nad tou ako celkovou kampaňou, vlastne nejakým jej ako celkovým smerovaním a jak vlastne udržovať všetky tie ako jednotlivé aspekty toho ako keby pokope. Že vlastne jak to postaviť na tej myšlienke, na tom insighte, zamyslieť sa nad tým, že vlastne čo je ten, ako, alebo skôr ako dodať ten pozitívny ako feeling z toho, jak zapracovať ako ten insight, prípadne čo môže byť opozitom ako toho insightu a zároveň na konci, jak to uceliť tak, aby vlastne kvázi ten nápad bol sexy a malo to nejaký ako keby nejakou výpovednú hodnotu. Uh-huh. A dokázala bys nám vysvětlit třeba rozdíl, nebo jak ty vnímáš vlastně art direction a design, protože přeci jenom jsou to 2 rozdílné tvorby. Uh-huh. Tak design ako taký, alebo teda náplň toho grafického dizajnera je o tom, že musí skvelé vedieť, ako, alebo mať skvelý ten ako keby craft. Čiže musí mať skvelé tie hard skills na to, či už sú to nejaké ako technické zručnosti, ale zároveň aj nejaké ako kreatívne, aby to zase malo nejakú ako vyššiu hodnotu. A naopak Art Direction je skôr o tom držať viaceré faktory ako keby pokope, aby boli v jednej linke, čo sa týka nejakej ako vizuálnej alebo komunikačnej, nejakej textovej linky a aby vlastne to naplnilo tie požiadavky alebo ten cieľ, čo sa vlastne tým ako snažíme dosiahnuť, ale aby ten koncový užívateľ
dostal jako tu message a vlastně, aby to jako chápal. Mm-hmm. A ty říkáš, že tě motivují inovace a týmová práce. Co to pro tebe vlastně znamená, když třeba ten tým tolik nechápe tvůj nápad, ale ty vlastně vnitřně tak nějak jako cítíš, že je to správně, jen jste se třeba ještě nesetkali úplně? Mm-hmm. Tak tam by som možno povedala, že argumentácia, ale jako je to o tom, že áno, vedieť si obhajiť ten svoj ako nápad, že vlastne podložiť to ako keby možno nejakými faktami, čo ja beriem takisto ako veľmi dôležité pri tej práci, že ako nie je to len o tom, že si niečo vymyslím a teraz to beriem, že áno, to bude fungovať, lebo som ako presvedčená o tom, ale ako keby postaviť to naozaj už na nejakých ako faktoch, na nejakých ako odskúšaných veciach, a prípadne, ale zároveň vedieť si aj vypočuť ten ako názor a ten nápad aj tých ako iných ľudí a po prípade sa vzdať napríklad aj toho svojho nápadu a naopak rozvinúť napríklad ten nápad niekoho iného. Môže sa aj to stať, že niekto má proste ako lepší nápad, tak možno viacej na tom zapracovať a ja si myslím, že vie tam byť aj nejaký konsenzus, že skôr som zastanca toho, že ako keby ľudia ako celok vieme sa dopracovať k nejakému lepšiemu ako výsledku. Mm-hmm. A ty už si začala během svých studií pracovat v agentuře McCann, tak jak ses tam vlastně dostala a co ti tato zkušenost dala? To bol veľmi zaujímavý proces. Vlastne bolo to behom prvého pol roku, vlastne, čo som vlastne prišla do Prahy. Tak som začala vlastne študovať a už popri tom štúdiu som, dá sa povedať, že čo najskôr chcela nastúpiť do tých agentúrnych ako kolají, do tej praxe, aby som vedela čo najlepšie vnímať tie veci nielen z nejakého ako aj teoretickejšieho hľadiska v škole, ale zároveň ako keby to využiť a aplikovať to priamo ako do praxe a lepšie sa učiť tie veci, že zároveň sa to učím a viem to zároveň aplikovať v tej praxi. No a vlastne behom toho pol roka som pochodila asi 10 pohovorov a vlastne po tom 10. pohovore som mala pohovor do McCannu a vlastne ja už vtedy, keď som tam ako vstúpila, tak ako mne bolo jasné, že tak toto je to správne ako miesto pre mňa. Takže vlastne oni sa mi nejakým štýlom sa mi ozvali a nejak to dopadlo. No. Uh-huh. A jaká vlastně byla tvoje role v téhle agentuře? Tak moja rola bola vlastne junior grafický dizajner, ale viac menej ako ten človek v tej agentúre má ako široký záber, že robí ako veľa vecí naraz by som povedala. A keď je hlavne teda šikovný a chce a keď je proaktívny, že dá sa to využiť a mne práve to na tom vyhovovalo. Že akože áno, jednak som robila vlastne ten grafický dizajn, ale pracovali sme takisto aj na nejakom ako idea makingu spoločnom, mali sme spoločné ako brainstormingy, spoločne sme rozmýšľali, že vlastne kam strategicky ako posunúť tú značku. Potom takisto som ako participovala pri ako produkciách a podobne. McCann je vlastně agentura, je to obrovská agentura s různorodými zakázkami a byl tam třeba nějaký projekt, který tě třeba osobně něco naučil, nebo ty, jestli ses tam o sobě třeba dozvěděla u nějakého projektu, že třeba čeho seš až schopná, jaký to tam vlastně bylo pro tebe osobně, jako růstově? Tak rozhodne verím tomu, že, alebo teda som vnímala, že ten rast tam je exponenciálny. Keďže presne tak, jak hovoríš, že je to o tom, že je to veľmi ako, to agentúrne prostredie je veľmi ako dynamické, časovo náročné, človek do toho musí naozaj investovať ako veľa času, energie, keďže aj tí klienti majú nejaké určité požiadavky, dávajú tie ako feedbacky, takže veľakrát sa proste stávalo, že do noci, do 12. alebo do 3. som si ešte popisovala ako social media manažerom, že hele, toto ešte treba dorobiť alebo prerobiť, že mi ako písal požiadavky a viac menej to bolo nutné spracovať ako okamžite.
A tak nejak popri tej ako škole, tak vždy to bolo, že vždy ten ako čas som mala veľmi presne nadefinovaný, čo kedy, jak budem robiť. A bolo to tak viac menej, že ten čas som mala ako využitý veľmi efektívne. No. A řekla bys třeba, že ti McKen pomohlo vybudovat flexibilitu a zároveň třeba schopnost rychle reagovat? To určite. Ja si myslím, že to bol ako, to je kľúčová ako vec pri tom ako McKene, pri tej práci v tom McKene, že tam človek naozaj, ako síce sme nemuseli chodiť od pondelka do piatku ako priamo do kancelárie, čož bolo ako fajn, že ako boli sme pár dní ako v kancelárii, pár dní sme mohli mať kvázi ako pracovať ako na diaľku, takže človek má výhodu v tom, že je to predsa len kreatívna práca, potrebuje mať ako stimul aj z iných ako prostredí, že nemôže sedieť vlastne len v tej ako kancelárii a teraz byť ako kreatívny, že to úplne si myslím, že nie je vhodné a práve oni to mali skvelo nastavené. A ja som viac menej ako tú prácu vždy porábala nejak tak pred školou, po škole, behala som hore dole, takže bolo to pre mňa veľmi dynamické obdobie. Uh-huh. A ty si vlastně ještě před McKen si pracovala u Lionhearted, tak dokázala bys třeba divákům přiblížit, kdo to nezná, co je to vlastně za soutěž, protože jinak je to soutěž Young Lions, a vlastně jaká byla role v tom týmu tvoje a celkově jaký to tam bylo to třeba malý tým lidí nebo velká úplně společnost? Tak Young Lions je vlastne súťaž mladých profesionálov, prevažne z oboru teda marketingu. Je tam, pokiaľ sa nemýlim, nejakých 5 kategórií, do ktorých sa vlastne tí súťažiaci môžu prihlásiť. Je tam napríklad kategória media, print a podobne. Prihlasuje sa tam veľa ľudí ako z agentúr, väčšinou tie agentúry si ako nominujú tých svojich najšikovnejších zamestnancov a následne sa tam môžu prihlásiť. Ja som mala tú možnosť sa prihlásiť vlastne odtiaľto z VŠKK a vlastne viem, že v tom období asi 2 týždne na to mi potom prišiel aj mail vlastne od tehdy art directora, že hele, ako nominujeme ťa, môžeš ísť. Tak viac menej sa to tak akože zišlo, že teraz už som to mala vlastne dohodnuté cez VŠKK, čo som bola vlastne veľmi rada. A viac menej áno, a vlastne rok predtým som tam pracovala ako interne. Bol to veľmi malý tím, boli sme tam vlastne 4 baby, odtiaľto z nášho ročníku, nejakým štýlom. Predtým sme sa ako moc nepoznali, že viac menej vtedy tam bola tá ako zoznamovacia fáza už priamo ako keby na ostro. A viac menej tie role boli takisto veľmi dynamické a veľmi nabité, keďže riešila som tam ako sociálne siete, čo budeme komunikovať, kedy budeme komunikovať. Mala som na starosti presne aj tie týmy, bolo tam 150 až 200 ako tímov, ktoré tam boli prihlásené a mojou úlohou bolo ich nejakým štýlom ako organizovať a byť im ako nápomocná. Spravovala som vlastne web a ten obsah a následne potom, už keď boli tie fyzické eventy, tak tam som vlastne robila fotografku. Teď jsi mi úplně krásně nahrála, protože já se tě chci zeptat, ty si právě měla za úkol tvořit eventovou fotografii, tak jak se ti vlastně v takovém prostředí fotilo? Hele, bolo to ako skvelé. Jako tá energia a to nadšenie ako tých ľudí, tak bolo ozaj ako zaujímavé sa medzi nimi ako pohybovať a pokúšať sa zachytiť v danom momente tie vlastne autentické chvíle, takže pre mňa to bolo očarujúce sledovať. Uh-huh. A ty si tam i vlastně koordinovala soutěžící, tak jaký to je vlastně, protože přeci jenom ten stres určitě tam musel z jejich strany být, tak jak je to vlastně pracovat třeba s těmi soutěžícími, když jsou pod tlakem a zároveň ty máš určitě svoji práci. Jako určite to nie je jednoduchá rola, vtedy ako človek musí vedieť si vyhodnotiť ako jednak priority
A druhá, aj napriek tomu, že napríklad pod tým tlakom, tak stále ako keby rozmýšľať s čistou hlavou. Takže určite to je nejaký ako psychický nátlak na človeka, ale je dôležité zachovať si ten ako pokoj a kľud. Ale viac menej my sme sa snažili spraviť to, aby sme tie všetky ako potrebné informácie, čo oni budú potrebovať, tak aby sme im už dali dopredu, nejakým štýlom mali to popísané na tom webe, v tých briefoch, v tých ako informáciách, v tých priebežných mailoch, čo sme im posielali, aby si boli, dá sa povedať, že čo najistejší a aby zachovali ako čo najväčší ako pokoj. Ty jsi mi úplně krásně nahrála, protože mě by třeba zajímalo, jestli se vám stala situace, kdy třeba něco nešlo tak úplně podle plánu. A jak ste postupovali? Stalo sa to vôbec? My sme mali viac menej výhodu v tom, že všetko, čo sme mali naplánované, tak vlastne dopadlo podľa očakávaní. Skvělý, to je vlastně úplně ideální odpověď. A když se podíváš na svoji cestu od McCann, grafického designu, marketingu až po Young Lions, jak podle tebe tyhle ty zkušenosti tě vlastně formovaly celkově jako člověka a jak vlastně ovlivnili tvoje momentální jako profesní dění nebo profesi? Tak rozhodne mi to ponúklo vidieť ako veľa vecí naraz, navnímať veľa vecí, veľa procesov, dá sa povedať, že v jednom a človek tak nejak už potom má nejaký ako progres v tej kariére, že už má nejaké tie skúsenosti, ovláda to dianie, vie tú svoju ako základnú pracovnú náplň, tak chce ako keby sa posunúť ako niekam vyššie. Takže pre mňa najideálnejšie riešenie bolo už viac menej sa venovať aj tomu projektovému manažmentu, kde vlastne ako človek už riadi nejakým štýlom ten proces, má na starosti ako viacero tých ako projektov a vie dodať k tomu ako keby nejakú tú ako vyššiu hodnotu. A měla jsi třeba mezi takovýhlemi zkušenostmi nějakou, která tě úplně změnila jako pohled na to, co chceš vlastně v budoucnu dělat? Viac menej každá tá jedna skúsenosť ma nejakým štýlom navádzala k tej ďalšej. Že by som ako povedala, že tým, že ja strašne rada hľadám nejaké ako synergie medzi tými jednotlivými obormi a podobne, tak vždy ma to ako naviedlo prekliknúť ako keby niekam ako vyššie. Luci, tak my jsme na konci dnešního rozhovoru. Já ti moc děkuju, že jsi k nám přišla. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A vy se na nás nezapomeňte koukat a sledujte naše sociální sítě a samozřejmě YouTube Creative Chat Podcast.